Pozeráme sa späť na úspešný príbeh. 100 rokov inovácií a podnikateľského ducha. 100 rokov víziev, pokrokových nápadov a riešení. Sme Štýbel Eltron. Od roku 1924 je naše meno symbolom rodinného podniku so zmyslom pre zodpovednosť, so snahou o neustály rozvoj a inovatívne produkty na báze obnoviteľných zdrojov energie. Chopili sme sa príležitosti a naplnili spoločenský dopyt po spoľahlivých zariadeniach pre domácnosti. Neustále sme rástli. Menili sme sa spolu so spoločnosťou. Zdokonaľovali naše aktivity. Vyvíjali sme sa ako podnik. Boli sme a stále sme inovátormi v oblasti technických zariadení budov. Sme plní energie. Sme Štýbel Eltron.